Vianoce. Ako ich trávi súčasná domácnosť? Moderný manžel šetrí lesy, veď stromček z plastu navodí čaro Vianoc aj o rok. Novodobá dáma vykúzli chutné pokrmy vďaka elektrickým pomocníkom. Na stole i pod stromčekom očaria dary trvalej hodnoty. A čo rozžiari moderné Vianoce viac ako farebné vysielanie? Až da len prípitok pivom Zlatý bažant 73 zo závodu Hurbanovo.